Čaute všetci, ja som Lora a vítam vás u 4. dielu Minecraft série Klasický svet. Ako ste si mohli všimnúť, tuto dole v ľavom dolnom rohu som si aktualizoval Minecraft na 0.9.2 a môžeme začať teda. Asi tu by som mal začínať vždy, nevadí, od dneska to takto bude, že o to budem začínať. Ale dneska som vám to chcel ukázať. Ale zvuky nemám zapnuté. Tak, už by to mohlo byť dobre, v poriadku. No, rozmýšľal som, čo dneska budeme robiť. Mali sme robiť farmu po nevydarenom dieli, ale rozhodol som sa, že si spravíme tuto taký základný domček, ktorý bude sa rozrastať a budú tam pribúdať veci. Takže čo urobíme ako prvé? Zoberieme... Díval som sa ako toho pavúka tam vzadu. Neviem. No. Zoberieme si nejaký materiál na stavbu. Som rozmýšľal, že z tohto bude podlaha, takže to som si mal ísť naťažiť ešte pred natáčaním. No nevadí. Potom drevo. Drevo si zoberieme... Mohli som si zobrať aj sekeru. Potom crafting table. A môžem ísť. No tak rozmýšľal som, že ako bude teda ten dom, keďže mi nikto nenapísal. A rozhodol som sa, že budem vždycky tam... Čo za zvuky? Aha, fú, som sa ťa zľakol. No, že teraz si spravím taký základ a z toho budem viesť ďalšie miestnosti, vlastne prístavby robiť a nakoniec z toho vznikne nejaký krásny hrad. Si myslím. Takže úplne dole bude cobblestone. Mal som si ísť naťažiť to. Predtým, než som išiel točiť. Spravím to štvorcové. Nemám to rád, keď je to takto obyčajne, ale spravím to teraz. No, ale mne vážne nevyjde ten oný. No, nevyšlo to, tak dám strih a pôjdem si trochu naťažiť. Takže strih bude teraz. Dobre, som späť. Mám naťažené z každého druhu po staku. A pred domom máme pavúka a endermana, ak neušiel. Lebo tu bola noc a... Bola noc. Ak je tu ešte enderman, tak sa mu netreba pozerať do očí. No vlastne, no takto. Bola noc. Aha, tam je. Ale tu pavúk, toho zabijeme. A tak som musel počkať trošku. Lebo som sa nemohol vyspať kvôli tomuto pavúku. Tu bol tak enderman. No, endermana necháme tak, nemáme na to vybavenie ho zabiť. A ideme ďalej stavať náš dom. Takže... No. Ešte to dám o 2. Tak a teraz to už... Ešte krompáč sa mi rozbil pri ťažení. A zistil som, že tá jaskyňa, čo som si sám spravil, že tam bude nejaká v blízkosti ďalšie jaskyňa alebo jazero podzemné. Lebo tam normálne bolo počuť, ako sú príšery a kúpu sa. Tak ja neviem. Jaj, myslel som si, že sa to stane. To som nechcel drgnúť. Dobre, a teraz to je dosť malé. Čo už? No, že toto bude aspoň pekne vyzerať.
Jaj, ale ma tá tráva štve. No a tak to budem teraz pokladať. Až si spravím podlahu. A potom budem ďalej stavať. Potom mi napíšte, či sa vám takýto spôsob stavby páči, že keď je niečo že napríklad musím ťažiť, že to stopnem, alebo to chcete vidieť celé, ako to robím. No. Ale zatiaľ to takto budem robiť tak a teraz pomedzi to dám toto druhé. Dúfam, že to bude vyzerať pekne. Ak nie, tak máš to šľahne. No. Už teraz to nie je pekné. Uvidíme. Keď tak to teraz ešte nechám. No, čo to zase tu je? No, až také hnusné to zase nie je. Ale predstavil som si to lepšie. To mi potom napíšte tiež do komentára, že ako sa vám zase táto podlaha páči. No, podľa mňa je otrasná. Teraz si dáme do výšky a dám to na 3. Uvidíme, ako to bude vyzerať. A možno už v tomto dieli sa presťahujem do nového. Čo by bola pecka. No. A čo teraz? Že by som aj sem dal takto. Teraz kameň. A keď znútra to nebude pekné. A vlastne bude. Dúfam. Keď tak celý dom prerobím. Veď to sa dá kedykoľvek. No. A ešte chcel som si dať miniatúru na túto sériu. Ale neviem to tam dať. Lebo ja vždycky nahrám videa cez mobil na Wi-Fi. A tentokrát som išiel až na komp sa pozrieť, že ako sa to tam dáva a nenašiel som. Viem, že by sa to malo tam dať zmeniť, aj som našiel, že ide, len neviem si tam nahrať vlastné. Keď tak by som bol rád, keby ste mi poradili. Veľmi rád by som bol. No, teraz si sem dáme crafting. No tá podlaha je hnus. To už teraz je mi zle z toho. Som si to ako málo spravil. Tak, 24 to už je lepšie. Klasicky sa dáva, že na striedačku tmavé a svetlé drevo, ale ja nechcem mať takú podlahu, keď to každý má. Jaj, ale som nešikovný s týmto. Strašne ťažko sa mi toho vláda, lebo musím byť zohnutý, skrčený pri tom, lebo inak mi statiu zavadzia. A ešte aj split control, ja som nikdy nehral so split control. Takže tak, no, tá podľa je otras. Otras. Teraz ako budú okna. No. Kde máme svoj prvý dom? Tam. Takže tu bude také, že tu budú dvere a tu to bude sklo. Dobre, takže to znamená, že tuto som to takto chcel nadizajnovať. Zoberieme toto. A stmieva sa nám. Chcel som sem spraviť takto stenu.
No nič, idem sa vyspať. Lepšie sa vyspať ako zomrieť, si myslím. Trochu stratíme čas tým, že sa idem vyspať, ale je to potrebné. Inak by mi tam vybuchol creeper zase. No. Doteraz mi tí creepery ani tak nevadili. Až teraz, keď prišla táto 0,9 a viac, tak strašní sú. No, aj to tu. Ako sa mám vyspať? Kde si? Sviňuch. Jak chcem spať? To som nevymyslel. Nie. Ako mám spať? To sa strácame. No, aj to v keli. Tak teraz som s tým vybobral. Rozhodol som sa, že si posteľ zoberem a presuniem tam. Dúfam, že ma nič nezabije. Tak tu si. Ty. Ty si nejaký naspidovaný. Však si mal zomrieť na 2 rany. Vám sa čo stalo? Ste nejaký akčný. To bude sranda. Keby som mal tmavšie drevo, tak by som to tam lápil. Pacom. Tak. Ešte sem toto drevo a ideme ďalej stavať. No. A tuto nechám takto okno. Teraz tu bude to ako. Tu bude okno. A to mi nevyšlo. Nie. Chcem tu mať čo najviac presklené. No tak ty chlapec, ty budeš mŕtvý. Na 4. Raz, 2, 3 a 4. No, ešte si dorobíme túto stenu. A viete, čo sa blíži. Tu je väčšie okno. A tu to asi zazdím úplne. Alebo to spravím takto. A teraz sem si dám toto drevo. A takto. A toto si odstránim a nahradím. No. Keďže sa nám čas už schýlil ku koncu, tak ja by som to tu ukončil. Takže ak sa vám toto video páčilo, dajte like. Ak nie, dajte dislike a napíšte mi, čo by som mal zlepšiť na svojej tvorbe, aby som vám to viac páčilo. Ja sa lúčim a čaute.